My všetci sme zrešili. Každý deň urobíme niečo, čo je v Božích očiach hriech. Niečo, čo láme jeho srdce. Poznáš ten pocit, keď naše deti ublížia nám? Ako sa cíti náš Stvoriteľ, náš Boh, keď ubližujeme jemu našimi skutkami? Pozrime sa na kráľa Dávida. Vošiel k manželke svojho vojaka, ktorá počala. Vojaka dal zavraždiť a snažil sa zakryť svoju vinu. Lenže Biblia hovorí, lebo nič nie je také skryté, aby nevyšlo najavo, ani také utajené, aby sa neprezradilo a nedostalo sa na verejnosť. Všetci sme vinní a snažíme sa tú vinu skryť. Rovnako ako aj Adam a Eva sa skrývali pred Bohom potom, ako zrešili. Aj po tom všetkom to bol práve Dávid, ktorý bol muž podľa Božieho srdca. Ako je to možné? Dávid vedel, ako sa kajať pred Bohom. Vedel, ako prosiť o pokánie celým svojim srdcom. My ľudia sa často modlíme za zdravie, hojnosť a všetko možné. Lenže často zabúdame na to, že sme hriešni a musíme prosiť o pokánie a vyslobodenie z hriechov, ktorých sa dopúšťame. Preto vás prosím, aby sme sa každý deň modlili modlitbu, ktorú sa modlil Dávid a ktorú nájdeme v Žalmoch 51. Buďme úprimní pred Bohom. Poďme sa ju spoločne pomodliť. Bože, zmiluj sa nado mnou podľa svojej milosti. Pre svoje veľké milosrdenstvo zotri moje ťažké priestupky. Dôkladne zo mňa zmy moju vinu. Očisti ma od môjho hriechu. Veď ja viem o svojich previneniach. Svoj hriech mám stále na mysli. Proti tebe samému som zrešil. Urobil som, čo pokladáš za zlé. Preto si spravodlivý v tom, čo hovoríš. Čistý, keď súdiš. Naozaj som sa narodil v neprávosti a matka ma počala v hriechu. Hľa, ty obľubuješ pravdu vo vnútri človeka. Dávaš mi poznať hĺbku múdrosti. Zbá ma hriechu izopom a budem čistý. Umyj ma a budem belší ako sneh. Daj mi počuť slová radosti a potešenia. Nech zajasajú kosti, čo si zdrvil. Zakry si tvár pred mojimi hriechmi a zotri všetky moje viny. Stvor mi čisté srdce, Bože. Obnov vo mne pevného ducha. Neodtrhni ma od seba. Neodjímaj mi svojho svätého ducha. Vráť mi radosť z tvojej spásy a podobri ma duchom poslušnosti. Chcem učiť neverných tvojim cestám, aby sa hriešnici obrátili k tebe. Vytrhni ma z viny krvi prelievania. Bože, Boh mojej spásy, nech zaplesá môj jazyk nad tvojou spravodlivosťou. Pane, otvor mi pery a moje ústa budú ohlasovať tvoju chválu. Veď nemáš záľubu v obete. A keby som priniesol spaľovanú obetu, nepáčila by sa ti. Skrúšený duch, to je obeta Bohu. Skrúšeným a zdrveným srdcom nepohrdaš, Bože. Svojou priazňou preukáž dobro Sionu. Vybuduj múry Jeruzalema. Potom si obľúbíš náležité obety, spaľované obety a celostné obety. Vtedy budú obetovať bíčky na tvojom oltári. Poďme sa taktiež pomodliť aj za vyslobodenie z našich hriechov. Pane, milosrdne na nás pozri a daj, aby sme si vybrali cestu, ktorá sa páči tebe. Vyslobod nás zo zajatia hriechov, ktoré nás trápia, aby sme dosiahli nebeské príbytky skrze Ježiša Krista, nášho Pána. Prosím, neopúšťaj nás, Bože. Buď našou skalou a našou pevnosťou, cez ktorú nejaký nepriateľ neprejde. Bože našej spásy, pomôž nám bojovať proti diablovi a všetkému zlu. Príď ku nám rýchlo. Pane, Ty si naša pomoc a útecha na veky. Očisti naše srdce a našu myseľ od zlého. Bože, ďakujeme Ti za vypočutie tejto modlitby. V mocnom mene Ježiša Krista. Amen. Milí priatelia, aby sme mohli aj naďalej šíriť Božie slovo, podporte nás tým, že sa pripojíte k tomuto kanálu odberom. Boh vám žehnaj v mene nášho Pána Ježiša Krista.